je moja chvíľka, keď sa vyžívam inak. Zdravíme diváci a diváčky, dneska sme tu s vicemajstrom Európy v SF Games Dunky King 9. A dneska máme vlastne jedno kolečko také, že crossfit, kliky, brúšaky. Čau, čau, čau. A dneska špeciálne, že vraj tuto pán ide okúsiť našu pretréningovú suplementáciu, na ktorú sa veľmi teší. Mierne v strese bledý už teraz. Teším sa akože tak priemerne by som povedal. Boli to také reči. Ja si myslím, reči. že oni padnú dnes. Treba si veriť, prípadne s dopomocou všetky opakovania, nič sa nedieje. Začneme, že bez stimulantov. Ja si mám dať všetko toto? Nie, neboj sa, nerieš. Iba mi ver, chápeš, nerieš, iba mi ver. A čípoš paprika, hlava, poď. Že ohimbín, proste aby si môže, no uvidíš, tvrdé pumpy. Ak má tým sulfát, už sa to začína trošku pritvrdzovať. Dáme ti vyskúšať toto. Počkaj, ale nemôžeš dať všetko dať do... Prestaň. Dobre. Prestaň. Dobre. Neveríš mi? Čo je toto? Toto nepoznám. Toto si nám ja. To ste si vymysleli. Nevymysleli. To ste nalepili nejakú vec. Uvidíš, dobre bude. Nemusíš to riešiť, dobre bude. Poslednú si mu ešte nevysvetlil, ale to neviem, že či... Túto poslednú, to nič, to nerieš. Ukáž? To je také piko, trošku, to je koleso na akciu. Reálne toto, keď chceš na akciu, podľa mňa bolo by ti dobre. Však ty to poznáš, ty to poznáš. Vieš ako to... Naozaj? Zase? No a čo? Je útorok. Ja napúpam ešte, Zobral som si M-kové tričko, Miloša Venek. Ja že M-ku. Stiahnuté rukavy. Ale fakt, moje obľúbené, vieš, ktorý dobre vyzerá, smrdeli. No, som to zobrať nehovorím, máš 4 trička, hej. Idem sa vyžívať, toto je moja chvíľka, keď sa vyžívam inak. Neboj si, čo riešiš? Ja neviem, tak dám ti iba tieto dva, aby sa nepovedalo. Iba dva, hej. Čiže polovičná. Čiže... Ale vlastne jaké dneska, zase ako pozor, počkaj. Jak Justin Bieber. Ten ohimbínik, toto bude zaujímavá tabletočka. Čo to tam? Ale jaký bicak, nedo, počkaj. Ale počkaj, tak musím ti dať ochutnať tú jahodu samostatnú, aby si vedel, že chápeš, že užíš, že toto. Každý deň chlapi, koľko myslíte, že budete žiť? Ja si myslím, že ja ešte tak 3 mesiace. No. Jaro, podľa mňa budeš žiť o niečo dlhšie. Ja som nesmrteľný inak. Ja to cítim na sebe. Tak máš 22. No a potom na Icke 23. Chalani, že mením názor teda, už odteraz pumpy nejdem dávať. Prečo ten primal si neukázal ešte, že ešte... Mám iba ochutná nevypiť. A no hej, že hej. A rob sa, vieš, ak sme sa dohodli. Rob sa. No. Tak tie kukisky, čo? Dobre sú. Robí sa. Hrá, do karát. Ale kiwi je najlepšie, no. Hej. Je to dobré, ja mám rád pumpy, pumpy sú veľa nechutná. Díky, potom vieš. Teraz ideme už na to podstatné. Hopa! To je bez stimulantov, ale to ťa nezabije. Si pripravený zažiť najlepšiu pumpu svojho života? My sme trénovali... Takto, my sme profesionáli, vieš. Sami sa nemusíš bať. A primal nič? To idem ja. Nie, však zase už zabiť ho nechcem, zase už odtiaľ potiaľ. Inak z Matrixu. Lomeno Spirito Sante S. Hop. No vieš, že to si práve zveril život nám do rúk, len tak. Ale frajer, nechal sa ukecať. Keby vie, čo dostal. Excel, aha. Jak absolútku je bol. Idem ja? Dobre. No a teraz pozeraj. Na ráno. Craig primal, lebo dneska musí byť nesmrteľný, keďže si ma zranil. 3, 4. Mi zostalo a pekne, hej, všetko ešte vypijem. Váži si veci. Neplýtva. Váži si veci, pokora. Tripuje ohimbínik. Vôbec nehovor, že dávaš primal kvôli tomu, že ťa zranil, povedz na rovinu, že ma chceš prejebať, zase lebo dneska to bude, že 60-ky. To nie, že ťa chcem prebať, ale chcem som trošku škeriť. 60-ky ani nejsú, či? Nie sú, no. Však sadneš mi na ruku, sme sa rozprávali o tvojej váhe, že cca tak máš. Ale už jaké? A dneska na tréningu, že chalani, že máte ešte jednu tubu v aute, že dal by som si. Ty dáš 4, ja som mal 3, to nie je taký rozdiel. No počkaj, ale ja som si dal Craig primal, bráško, to je, vieš, aký rozdiel? Keď si dáš fajku, to ani nie, že brko, to keď si dáš, že normálne, že fajku, do ktorej si dáš 0,2, voči tomu, keď si dáš fínske z gramu. Ale keď si dáš, že ako taký kvalitný kokain, alebo bratislavské párno. To neviem, čo ja také zakázané látky nedávam. Ale Mustafa to má moc, ty kokot. Mám piť. Môžeš ísť na to. Ty si to vypol nahrávanie? Asi áno. Tak ideme na novo teda.
Šetrím ti pamäť. Netočili, musíme dať ešte jedno kolo. Lukáš ti nové etikety, tieto sú okokoti, keď bolo robené za 5-4 a Lukáš ti nové dostajú sa. Mne sa to páči. Čo to proste? To čo? To je klasický. Obyčajný prstník, co nič nerobí. Je to proste ako... No dobre, dal som full scoop. Tu to už kuchtí. Toto? Daj. Ty kokot, zás jak nebude. Jeden. 2. Fú, 10 mg, či tiebe. Kde je ten Čo najviac? môžeme ešte robiť? Pozrieš, tu skáče, aha. Však beha hore dole. Však počkaj, však to ešte musí nabehnúť, to je ešte 30 sekúnd. No. No. Poď. Primal ešte do toho polodmerky? No tak to ne. Nechcem ani tú pumpu, vieš prečo? Ale máme nenechá sa skecať vôbec, s týmito myšo ten už by išiel, by sa sa mnou pretekal. Ja už sa s tebou ale nemôžem nehať skecavať, kamo, lebo to dopadne, vieš, jak na grepe o 5 ráno. Neviem, o čom rozprávaš. Že sánka nestíha zvyšku tela. Chalani, dojdem senka, predĺžovačka tu je, to je piči. Takto. Predĺžovačka, no. No ani ne. Podaj. No, po piči to je. Je tam nejaké to múkové cesto. A dobre, pohodičke. No daj mu jeden. No čo? Daj mu. Pozri sa, akože vieš čo robiť, už ma tu beha hore dole, aha. Neviem to dá, Už ma hore dole tu beha, pozri. No to počkaj, nevidím. No. Sledujete? To je čo? Ja som začal cvičiť. Jak to cvičíš ale? Chlapče, môžeš tam vyzerať, jak keby si že zjedol jedného človeka navyše? Ja? A že vraj tie steroidy škodia. No, kámo. No po tú pravú rýchlo odmetu. Tak, potom. Kámo, je tam ten šred, ale... Špavok? A čukne si ho furt tých kolov. Normálne naťahol z chuti, ale z chuti, vieš, že ho pozývame. Zadarmo ťahačka. Níž, pohode. Pohode. Mali sme mu tak ten primal teda. Čo, vedú si? Triciny, ne? Musí ide, jak stroj. Skúsim tie 60-ky na šikmej. A šikme tu nie sú 60-ky. Čo kde si mi jebneš na to potom? Tomáš ti skočí na ruky. Aha, pozri, čo robí, aha. Pozri. A točím jak debil, vieš, 40 sekúnd takto, do boba. No ty to drobne do piče, aha, klasika. A na debila tu takto čakám, vieš? Môže byť ako spokojný chlániskom. Máš to tam pripravené. 40? Najskôr. A akože keď chcem ísť dneska 15, nevieš? Kámo, choď 40 a potom keď tak 45. No poďme, poboskaj ich. Takže poje sa vyššie. Takže ešte predtým, ako nehorázne zničím 50-ky, rýchla reklamná prestávka na beinigalaxy.shop, ktorá ponúka vznik kardiovaskulárnych činností, takže pokiaľ chcete takéto produkty, tu ich nájdete. Takisto ako novú edíciu tričiek, ktorá je iba v limitovanom počte.
Takže Rádio Express, Fan Rádio, 50-ky, Amrap, koľko tam najviac? Saifa na mikrofóne. Dáme dneska Špavovkovicu, Primal v obehu, Flektor v obehu, Johimbim v obehu, Triple Johimbim. Pionat v obehu, Boldenon, Providon, Exemestan. To sú iba doplnky, to už je nič. Nothing on our loving, maybe time told us that we were different. Did it break you down? Staring at the ceiling, fighting off a feeling. One more minute, 'cause I just don't wanna come down, don't wanna go back to how I used to. Trenér, názor? Trenér je 19,5 poď sem môj. A tak. Daj čuchaj z neho. Ja môžem? Fighting off the feeling. One more minute, 'cause I just don't wanna come down, don't wanna go back to how I used to be. Looking past my reflection. Hlava jaka? Paradajko je píre trošku. No čo je? Čo sa ti teraz diať? Pome. To som nečakal. No pome. To how I used to be. Pome, čo pustí? No. Rica opakovanie. Fuj, Sebás! Ty točíš tie videá, nie? Hej, čau, Bracho, čau. Aj ty, ne? No, gameplay. Tak ťa Počkávaj sa akurát na trošku ruka. A díky za všetko ináč. No, za nič. Pohode. Ty no, ťa točím, vieš. Opa. A opačne dielko. Jak som, jak debil. A spolu dva. Bigon. Nechal si Matrik oduče. Ja, aha. Tak. To je Frank Zane? Ne, to je Lipri. A posledná, poď. A či poď paprika, hlava, poď. Poď. A troška jaká. Dobre si šiel. Non-stop kokotiny robí, pozri. Vystrelený je stále. Na debila. Deň len do vzduchu na Klementa trošku. A business plán do toho. Otázka na telo, ako to, že nevieme ohnúť vodu, je zem plocha? Zem není plocha, ale ako to, že nevieme ohnúť vodu, to tiež neviem. Ale proste keď si niekde na kopci, tak úplne vidíš zakrivenie zeme, jak ide. Nevidíš, lebo z takej výšky nemáš šancu to vidieť. Je to vidieť. Nie je to vidieť. Jedine skade môžeš vidieť, reálne, že... Ďalšie kolečko bude jasné. Nie, ja ti počuj, toto je reálne, hej. Keď aj vzletneš do 200 km nad zem, stále uvidíš, že zem je rovná.
Cítil sa zle, keď si mu zlomil ruku? Cítil som sa zle. Ale trošku sa tešil z toho. Trošku si sa tešil. Oveľa viac, ak mi bolo zle. Ale trošku sa cítil si sa, trošku sa cítil. A potom si, verím tomu, že si došiel domov a potom každému si hovoril, že si mu zlomil ruku, že? Keby môžem vrátiť čas, tak mu zlomím ešte raz aj druhú. Tak to bolo dobre. Pozri, Alčko. Keď to budeš pozerať, nechcel Ja to istriedem. Čo si normálny? To istriedem snadne. Zase ma chce zraniť. Už si ma zranil prvýkrát a druhýkrát ma chce zraniť. No dobre, však ukáž mi techniku najskôr, ale... No tam nedám ani nohu. Aha. Rob, čo chceš? Skúsať high kick, prosím, snaž sa. Čo? Počúvaj ma. Toto si nedal prvýkrát taký dobrý. Vážne? Nie, neviem to. Však ale počkaj, ja... Počkaj, to si... Neviem, jak to počkaj. Nie, neviem to, fakt, ja som to v živote nerobil. Dobrý high kick. No daj nejaký, že fakt, že najvyšší. Najvyšší? Fú, to až tam, no. Ale si sa vžil. Počkaj, nie tam teraz ja, hej. Do mňa. Ja. Nie do mňa, nenáze. Poď. Ale dobrý high kick si dá do piči. Nie náze. Počkej. No, kedy. Tak ideme tuto, ne? Čo robíš ty? Krč ma, obrovský krč. To si ale teda týče, počkaj, to si teraz ale reálne dovolí. To si teraz reálne naváža. Áno. Počkaj, to je naváža do svojho. Áno. Teraz nie, lebo to si neveď, vieš. Ťažko povedať. Tam prejebal. Ešte raz, tuto? No. Precíznosť. Áno. Pôjdeš ty, ne? Koľko nejaké krýla? Sú. Aj pazurky dobre. Poď navážno, ale teraz. Ja som išiel, kam ja sa snažím, to mi povie. Kokos, ale strašný nepomer, normálne vysekané telo a hlava jaká jarda. Krba máš dobrý inak, ale. To je reálne, bez piče. A pusinka, aha. Masné, chopaté brucha spotené o seba. Bruchovina je? Čau. Ale dobre, fú, ale teraz reálne toto nie je zle, toto je fakt dobré. Sleduj. No, toto je koniec videa, tak ďakujeme, že ste kúkali a čaute. No, tak som to chcel, akože, ale keď chceš ešte k tomu povedať, tak kľudne. Akože za 50 € by mohol viac povedať. Už môžem? Ty si ešte nerozprával? No. Tak, Že... díky za všetko. Nebolo toho veľa. Inak ja som to mal akože, že toto... Dobre, tak ideš ty. Ďakujem, že ste to pozerali teda, no. Ďakujem aj ja. Hej. Či ne? Ale nie, reálne, že teraz bez toho, že sa ti chcem fakt, že teraz vysmievať, hej. Ale nedržíš sa vo forme moc. Ja už nemôžem mať moc svaly, keď idem robiť toto, čo robím. Hej. To je powerlifteri hovoria, keď sú tuční.